Mám skutočne nádherný príbeh, ktorý svedčí o tom, že naše decka sú nesmierne šikovné a talentované a sú úplne zorientované. Maťko Vanek, asi mnohí si ho pamätáte ako kakaovníka, jednoducho chalán. Martin Vanek, áno, Maťko. On robí detské predstavenia, robí v Národnom divadle detské opery, ale robí aj predstavenia v Slovenskej filharmonii, kde sa vlastne deti vzdelávajú k tomu, aby poznali hudobné nástroje a tak ďalej a tak ďalej. A teda samozrejme hudobných skladateľov. A o to úplne som ožila. Toto je moja milovaná téma. A na to zavolal jedného chlapčeka na pódiu a hovorí, no a vedel by si nám povedať nejakého hudobného skladateľa? A chlapček sa tak zamyslel a hovorí, Béla Bartók. Ten Martin úplne v šoku, lebo že Béla Bartók, to je hudobný skladateľ. A oni Mozart, ale Béla Bartók? Nikto taký, Béla Bartók. A Maťo si hovorí, to je šikovný chalan. No dobre, a vedel by si ešte nejakého ďalšieho? Malý mal asi okno, proste rozmýšľal. Tak Maťo mu nahadzuje, no. Je autorom najznámejším európskej hymny. Óda na radosť. Ludvík, fan. A mali, fan Tomás?